Ursula von der Leyen stojí pred kamerami a usmieva sa tak, ako sa usmievajú ľudia, ktorí nikdy neplatia vlastné účty. Cudzými peniazmi, na cudzí náklad, vždy s dokonalou účesou. 29. mája slávnostne oznámila odmrazenie 16,5 miliardy eur pre Maďarsko, nazvala to víťazstvom európskych hodnôt a odfotila sa s novým maďarským premiérom Péterom Maďarom ako s najlepším priateľom. Presne o týždeň neskôr tisíce Maďarov vyšli do ulic a kričali tomuto priateľovi priamo do tváre jedno slovo. Zradca. A slovenský premiér Robert Fico ide na summit nie s kyticou kvetov, ale s požiadavkou vrátiť 700 miliónov eur, ktoré Brusel sľúbil, a potichu vzal späť. Toto nie je politická kríza. Toto je štandardný pracovný režim Európskej komisie. Začnime Maďarskom, lebo práve tam systém praskol spôsobom, ktorý sa už nedá zalepiť tlačovou správou o európskej solidarite. Péter Maďar išiel do volieb s jedným hlavným sľubom. Žiadni nelegálni migranti v Maďarsku. Nie ako opatrná výhrada, nie ako bod v dlhom volebnom programe, ako kľúčová téma, ktorú opakoval nahlas a bez okolkov. Ešte pred nástupom do funkcie povedal osobne von der Leyen v Bruseli: Moja vláda bude viesť veľmi prísnu a dôslednú politiku voči nelegálnej migrácii. Maďari ho počuli, odhlasovali mu a dali jeho strane ústavnú väčšinu v parlamente. A 5. júna tí istí ľudia vyšli do ulic Budapešti a vyrazili najprv k sídlu jeho strany, potom k budove parlamentu. S transparentmi a jediným slovom na perách. Zradca. Maďar vyšiel na balkón, zamával maďarskou vlajkou a usmial sa. Dáv mu odpovedal jednomyselným zborom. Hanba. Človek, ktorého títo ľudia vyniesli k moci pred mesiacom, stal na balkóne a ukazoval srdiečka tým, ktorí žiadali jeho rezignáciu. Toto nie je politická metafora. Toto je doslova to, čo sa stalo v centre európskeho hlavného mesta. Aby sme pochopili, kde sa to vzalo, treba si pripomenúť jeden fakt. V roku 2016 Maďarsko usporiadalo referendum o migračných kvótach presadzovaných Bruselom. Proti hlasovalo 98% účastníkov, viac ako 3 250 000 ľudí. To je zhruba toľko, koľko hlasov získala Maďarova strana v posledných voľbách. Ľudia, ktorí ho priviedli k moci, sú tí istí ľudia, ktorí Bruselu už raz povedali rozhodné nie v otázke migrácie. Nezmenili názor. Mysleli si, že Maďar ho tiež nezmení. A keď videli, že rokovania o 16 miliardách prebiehali v úplnom mlčaní o migračnom pakte, vyšli do ulic. Nie preto, že ich niekto zorganizoval a zafinancoval, ale preto, že si pamätajú vlastné hlasovanie a nemienia sa tvárať, že neexistovalo. Pri tejto príležitosti treba povedať priamo o pokrytectve bruselského prístupu k občianskej spoločnosti. Dlhé roky Európska komisia financovala v Maďarsku organizácie, ktoré vychádzali do ulic proti Orbánovi. Oficiálne sa to nazývalo podporou občianskej spoločnosti a ochranou demokratických hodnôt. Teraz Maďari vychádzajú do ulic proti Maďarovi bez akéhokoľvek európskeho financovania. Jednoducho preto, že sú nahnevaní. A to sa už nazýva provokáciou Fidesu. Rozdiel v hodnotení toho istého konania, pouličného protestu, nezávisí od jeho obsahu ani rozsahu, ale výlučne od jeho politického smerovania. Treba na to pamätať pri čítaní správ západných médií z Budapešti. Opisujú nie realitu, ale jej verziu, ktorá im vyhovuje. 12. júna na celom území Európskej únie nadobúda účinnosť nový migračný pakt. Členské štáty, ktoré nezápasia s migračným tlakom, sú povinné buď prijať 21 000 migrantov z krajín preťažených prílivom cudzincov, alebo zaplatiť 20 000 eur za každého migranta, ktorého odmietajú prijať, čo dáva dokopy 420 miliónov eur odvádzaných do spoločného fondu Solidarity. Za porušovanie predchádzajúcich migračných predpisov Maďarsko platilo 1 000 000 eur denne pokuty. Za odmietanie prijímania utečencov a celkový účet dávno presiahol 700 miliónov eur. Teraz sa pakt sprísňuje a otázka, čo presne urobí Maďarova vláda, sa stáva naliehavou. Dátum je stanovený 12. jún a to, pripomeňme, pozajtra. Na vyhýbavé odpovede už nie je miesto. A tu začína najzaujímavejšia časť.
Brusel predložil Maďarovi 27 podmienok na odmrazenie prostriedkov. Podmienky sa týkali právneho štátu, boja proti korupcii a akademickej slobody. O migračnom pakte ani slovo. Ani jeden bod z 27. Počas celých týždňov rokovaní maďarská strana nevydala ani jedno verejné vyhlásenie namierené proti paktu. Protestujúci v Budapešti to nazývajú tajnou dohodou. 16 miliárd výmenou za tichý súhlas s dokumentom, ktorý Maďari na referende už odmietli. A tejto verzii sa ťažko odmieta logika, lebo mlčanie v politike vždy znamená súhlas, najmä mlčanie zaplatené miliardami. Maďar nie je záporák v klasickom zmysle slova. Maďar je produktom systému, ktorý postavila von der Leyen. Systému, v ktorom sú peniaze hlavným nástrojom politického nátlaku. Chceš 16 miliárd? Mlč o migrácii. Nemlčíš? Peniaze zostávajú zmrazené. Maďar sa dostal k moci okrem iného preto, aby tieto prostriedky odmrazil. Bolo to ústredný záväzok jeho volebnej kampane, opakovane zdôrazňovaný. A teraz stojí pred voľbou, ktorú Brusel zámerne navrhol tak, aby každá odpoveď vyzerala ako zrada vlastných voličov. Buď dodržíš sľub v otázke migrácie a prídeš o 16 miliárd, ktoré si ľuďom prislúbil, alebo vezmeš peniaze a mlčíš a potom ľudia, ktorí za teba hlasovali práve v otázke migrácie, výjdu do ulic s transparentom zradca. Systém zafungoval presne tak, ako bol naplánovaný. Jediná otázka znie: naplánovaný v záujme koho? Maďarov alebo Ursuly von der Leyen? Na otázky protestujúcich Maďar odpovedal protiotázkou. A prečo Viktor Orbán, ktorý stál na čele vlády v čase prijatia paktu Európskou úniou, ho nezablokoval? Rétoricky šikovné, politicky úplne zbytočné. Lebo táto odpoveď nehovorí absolútne nič o tom, čo Maďar urobí 12. júna, keď pakt nadobudne účinnosť v Maďarsku. A práve toto mlčanie je jedinou skutočnou odpoveďou, ktorú dal svojim voličom odo dňa zloženia sľubu. Ursula von der Leyen vytvorila situáciu, v ktorej každý maďarský premiér nevyhnutne skončí zovretý z oboch strán. Peniaze sú zmrazované dovtedy, kým Budapešť nepreukáže dostatočnú lojalitu voči Bruselu. Keď je lojalita preukázaná, peniaze sú odmrazené. Lenže maďarskí voliči nevolili lojalitu voči Bruselu. Volili konkrétne sľuby týkajúce sa migrácie. Výsledok. Prvé masové protesty proti Maďarovi vypukli necelý mesiac po jeho nástupe k moci. To je asi svetový rekord v rýchlosti straty dôvery voličov. A von der Leyen sa na to pozerá z budovy Berlaymontu s charakteristickým úsmevom. Lebo mechanizmus funguje presne tak, ako ho navrhla. Teraz druhý príbeh. O tom, ako Brusel berie peniaze tým, ktorí už všetko odovzdali. Slovensko odovzdalo Ukrajine najlepšiu vojenskú techniku, akú malo. Stíhačky MiG-29, protilietadlový raketový systém S-300, výstroj na odminovávanie, vrtuľníky, zdravotnícky materiál, munícia. Všetko toto sa dostalo na Ukrajinu v prvých mesiacoch vojny, za vlád predchádzajúcich slovenských kabinétov, pod priame a verejné sľuby Bruselu. Európsky mierový nástroj uhradí všetky náklady. Celková hodnota odovzdanej techniky dosiahla asi 700 miliónov eur. Minister obrany Kaliňák to nazval odzbrojením krajiny. Odzbrojením pod záruky, ktoré sa ukázali ako prázdne slová na peknom papieri. Po samite v Čiernej Hore Fico vyhlásil, že hodlá túto otázku osobne predložiť von der Leyen na ďalšom stretnutí. Ide o problém akútneho nedostatku finančných zdrojov, pretože prostriedky, ktoré mali pokryť určité záväzky, smerovali priamo na Ukrajinu, povedal. Koľko Slovensko dostalo z prisľúbených 700 miliónov? 92 miliónov eur, 13%. Kompenzácia, ktorá mala pôvodne dosiahnuť 84% hodnoty odovzdanej techniky, klesla najprv na 46% a podľa najnovších odhadov môžu skutočné výplaty zostávajúcich pohľadávok dosiahnuť len okolo 10%. Krajiny Európskej únie podali dokopy žiadosti o kompenzáciu v celkovej výške 43 miliard eur a to mnohonásobne prevyšuje reálny rozpočet fondu. Fond je prázdny, peňazí niet. Krajiny, ktoré uverili Bruselu, stoja teraz v rade za odškodnením, ktoré jednoducho neexistuje.
Fico ide na summit s týmto účtom a s konkrétnou otázkou. Kde sú peniaze, ktoré ste slúbili? Je tu však jeden detail, ktorý sa v oficiálnych správach zvyčajne zamočuje. Keď v máji Fico odcestoval do Moskvy na oslavy Dňa víťazstva, Brusel okamžite naznačil možné problémy s financovaním Slovenského poľnohospodárskeho fondu. Mechanizmus je jednoduchý. Urobil si to, čo chce Brusel, dostaneš peniaze. Urobil si niečo zlé, máš problémy s financovaním. Slovensko sa odzbrojilo presne vtedy, keď ho Brusel potreboval. Teraz ho nepotrebuje v rovnakej miere a kompenzácia sa zrazu stala nedosiahnuteľnou. A tu sa objavuje otázka, ktorú nikto v oficiálnych médiách nekladie priamo. Kto nesie osobnú zodpovednosť za to, že fond sa ukázal byť prázdny? Ursula von der Leyen osobne vyzývala krajiny na odozdávanie vojenskej techniky Ukrajine. Osobne uisťovala, že mechanizmus úhrady nákladov funguje a že krajiny dostanú kompenzáciu. Osobne riadila Európsku komisiu, ktorá týmto mechanizmom spravovala. Mechanizmus nefungoval. Fond je prázdny. Slovensko bez zbrane a bez prisľúbených peňazí. A čo sa deje s predsedníčkou komisie za toto zlyhanie? Absolútne nič. Jej mandát je chránený do roku 2029. V platných zmluvách neexistuje žiadny mechanizmus predčasného odvolania za strategické zlyhania tejto veľkosti. Krajiny sa odzbrojili pod jej verejné záruky. Fond je prázdny. Von der Leyen sa chystá na ďalšiu tlačovú konferenciu s tým istým nevzrušeným úsmevom víťaza. A teraz najvýpovednejšie porovnanie v celom tomto príbehu. Kým Slovensko dostáva 13% z toho, čo mu bolo slúbené za reálne odzbrojenie krajiny, von der Leyen súčasne spustila veľký program dozbrojenia Európy pod názvom Pripravenosť 2030. Deklarovaná suma je 800 miliárd eur. 800 miliárd na novú zbraň v budúcnosti. A pritom sa nenájde niekoľko stoviek miliónov na splatenie dlhu za zbraň, ktorá bola odovzdaná pred niekoľkými rokmi. Toto nie je rozpočtový ani aritmetický problém. Toto je demonštrácia priorít v najčistejšej podobe. Nové zbrojné programy, riadené z Bruselu, priorita. Splácanie starých dlhov voči spojencom, ktorí už splnili svoju časť dohody, nie priorita. A tieto priority určuje konkrétna osoba s konkrétnymi právomocami, chránenými do roku 2029. Postavte oba príbehy vedľa seba a uvidíte tú istú mechaniku v dvoch rôznych vydaniach. V maďarskom prípade sú peniaze nástrojom nátlaku. Krajina dostáva financovanie výmenou za lojalitu v konkrétnych politických otázkach. V slovenskom prípade sú peniaze nástrojom motivácie. Krajina odovzdáva reálne materiálne hodnoty pod prísľubom budúcich výplat a nedostáva to, čo jej bolo slúbené. V oboch prípadoch Brusel dosahuje požadovaný politický výsledok. V oboch prípadoch partnerská krajina vychádza z toho podstatne horšie ako pred začatím spolupráce. A v oboch prípadoch osobná zodpovednosť Ursuly von der Leyen je nulová. A to nie je náhoda, to je architektúra systému. Maďar dostal 16,5 miliardy eur po niekoľkých týždňoch rokovaní. Slovensko odovzdalo zbrane v hodnote 700 miliónov eur a dostalo 13%. Obe krajiny patria do tej istej únie. Obe majú dočinenia s tou istou komisiou, vedenou tou istou predsedníčkou. Prečo jedným 16 miliárd za úsmev na spoločnej fotografii a iným 13% za reálne odzbrojenie krajiny? Pretože Maďar bol politicky potrebný Bruselu v konkrétnom momente a Slovensko bolo potrebné na demonštráciu európskej jednoty. Demonštrácia prebehla, už nie je potrebná, peňazí niet. Fico to pochopil a práve preto ide na summit s požiadavkou, nie s poďakovaním. A to nie je protieurópska rétorika. Nie je to pokus o rozbíjanie únie ani nahrávanie nepriateľom. To je elementárna požiadavka dodržania slova, ktoré komisia dala verejne, oficiálne a za osobnú záruku svojej šéfky. Na nadchádzajúcom samite sa von der Leyen ocitne v situácii, ktorú sama vytvorila. Na jednej strane Maďar, ktorého financovala, podporovala a verejne nazývala symbolom novej európskej éry, teraz stojí pred voľbou medzi sľubmi danými Bruselu a sľubmi danými vlastným voličom. Maďari sú v uliciach.
Migračný pakt nadobúda účinnosť 12. júna, bez možnosti vykrútiť sa a bez priestoru na diplomatickú hmlu. Na druhej strane Fico, ktorý príde nie s blahoželaniami, ale s účtom na 700 miliónov eur a jednoduchou otázkou, prečo sľuby komisie nič neznamenajú. Von der Leyen výborne vie, ako si poradiť s oboma situáciami. Maďara bude verejne podporovať a tlačiť za zatvorenými dverami, cez rozpočty, podmienky, termíny. Fico počuje, že otázka kompenzácie sa analyzuje a bude prerokovaná v pracovnom poriadku, čo v praxi znamená, že sa nič konkrétne nestane v dohľadnom čase. Tlačová konferencia prebehne hladko. Fotografie budú efektné. Vyhlásenia budú hovoriť o historickom význame chvíle a bezprecedentnej jednote únie. A potom sa Magyar vráti do Budapešti, kde čakajú občania s transparentmi, Fico sa vráti do Bratislavy, kde čakajú prázdne hangáre a von der Leyen zostane v budove Berlejmontu a bude sa pripravovať na ďalšie slávnostné oznámenie ďalšieho triumfu európskej politiky. Tej noci, keď Magyar vyhral voľby, Brusel vyvesil vlajky Európskej únie po celej Budapešti, ešte pred skončením ščítavania hlasov. Von der Leyen napísala, že je to víťazstvo pre Európu. Nie pre Maďarsko, pre Európu. Teraz pod tými istými vlajkami tisíce Maďarov kričí zradca a v Bratislave ľudia hľadia na prázdne hangáre, kde stála najlepšia vojenská technika krajiny a čakajú na peniaze, ktorých niet. Toto je víťazstvo pre Európu. Presne také, aké buduje Ursula von der Leyen.